Pozdravujem vás, som tu zase ja s tou mojou knihou a dúfam, že už nemáte dosť toho svetla. A pozrieme sa, o čom píšem na strane 62. Strana 62 je o znameniach. Oznámenia, ktoré dostávame každý deň, ale nemusíme si ich dostatočne všímať, ale oni chodia stále. Napríklad ja som sa minule pýtal niečo sám seba v duchu, pobehoval som po byte a z ničoho nič sa zastavila práčka a začala pípať a ja, že čo je, veď sa zastavila v strede programu a ona blikala a tam bolo napísané, že yes. Ja som to potom zisťoval a není možné, aby práčka ukazovala yes. Takže naša ukazuje a odpoveda na otázky, ale to sú tie znamenia, lebo to bola presne odpoveď na moju otázku, takže niekedy to chodí úplne jasne cez nejakého človeka, my si kladieme nejakú otázku, nevieme si na niečo odpovedať, stretneme nejakého človeka a bum, on prišiel úplne vhod a odpovedal na našu otázku, alebo sa nám udeje v živote nejaká situácia alebo niečo podobné a mne odpovedala práčka. Takže znamenia dostávame každý deň, ale musíme byť viacej vnímaví. A aj o znameniach je táto kniha.